Pochválený Kristus. Na veky amen. Chlapci z salesianského stredka Gendoši si pre vás prichystali krátke predstavenie. A tak dúfame, že svojim divadlom a svojim spevom vám aspoň troška priblíži atmosféru udalostí, ktoré sa stali pred 2000 rokmi v Betleheme. Nech sa páči. Joj. To bol ale dnes ťažký deň. Stacho, Fedor. Stacho, kde je Fedor? Fedor? No? Fedor? Joj, veď ten čo ešte, stádo pozatvárať. My už ide. A ty, môj drahý bratku Fedore, ty sa mi kde bavíš? Ja ťa tu hľadám po celom dome a i starý bača sa o teba zaujíma. Vy ste mali o mňa starosť, Vedku, ja som šťastne pásol, chvála Pánu Bohu. Že som sa ja neskoro vrátil do domu, ty, môj milý Stacho, nečuduj sa tomu, bo čo som dnes videl, čo aj 100 rokov žiť budem, neuvidím znovu. Čo si videl? Nuž, napojil som stádo na salaši a vydal som sa s ním hore ku zelenej paši. Slniečko pálilo a ja upachtený, no ľahol som si do chládku pod stromom na zemi. A tu zrazu, z doliny, počuť silné hlasy, no razom mi dúbkom stáli vlasy. Vyjdem na skaly, kúknem na všetky strany a tu zrazu samé karavany. Bratku môj starý, ja len dúfam, že ten neznámy ľud, tí cudzinci neprišli do nášho mesta, aby nám čo zle chceli spraviť. Joj, neviem ti ja, nebol som ja medzi nimi, ale ver mi, Stacho, ich cieľ bude iný, však zbrania nemajú, tichosti prichádzajú, vari nám aj dobrí hostia budú. No, verože, možno aj dobrí hostia budú. Chlapi, a keď tak pozerám, či už slabo vidím, alebo mi už oči neslúžia. A nemali by sme byť náhodou štyria. A sme len koľky? Traja. No? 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 Ty, veď počuj, veď Kubo chyba. Kde je Kubo? Kubo? Ty veď, tak ho poďme nájsť, nie? Dobrý nápad. Tak. Poďme. Ideme? No jasné. Dobre bolo Kubovi, pokiaľ bol mladý. Hej. Preskakoval píčky, dúčky, aj staré klady. Hej. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. Hej! Pokiaľ bol mladý. Hej. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. Hej! Pokiaľ bol mladý. Hej. Nikde není. Spievaš koľko chceš, ale sa to neukáže. No čože, bratkovia moji, Kubo. čo to tak vyspevujete? Veď tak kričíte, že vás na 100 metrov počuť. O čom tu diskusie vediete? Pripojím sa. A ty jazda nevieš, čo sa v meste robí? Že tam z cudzích krajov prišli veľké rody. A čože by som nevedel? Cisár vydal rozkaz, nech sa mu ľud ide podpísať. Ty ešte. Drahý môj Kubo, ja som už bez starosti. Lebo ja som bol také veľké úzkosti, že ja som si myslel, že tu ten neznámy ľud prišiel k nám ako nepriateľ. Ty si myslel. No tak, hej. Ty si myslel. No prvýkrát. Počuj, Stacho, veď a čo ty myslíš na také hlúposti? Veď keď je náš Pán Boh s nami, kto môže byť proti nám? No neviem. No nikto nemôže byť proti nám, keď náš Boh je s nami. Ty kokšo, Kubo, ale teraz si uťal, kurník. Takú hlbokú myšlienku som ťa už varí celý život počuť nepočul. Ja som sa prekvapil. Či sa mi... Prepáč, že zase naruším našu konverzáciu, ale už slnko, vidím, že slnko už zapadá. No, to je znak toho, že by sme si mali odpočinúť. Po ťažkom dni nič nerobenia by sme si mali aj poctivou, ak sa hovorí, oddychnúť. No. Veru, pravdu máš. Nielen z chleba žije človek, ale aj zo spánku. Tak veru, mali by sme sa pomodliť a zdať vďaky. Kokšo, už ďalšia myšlenka, ty strčíš myšlenkami. Dneska mi ide chlapci. Čo? Ďakujeme ti, Bože, za celý dnešný deň, že si nás chránil a nad nami bdel. Tvoji služobníci sú unavení a idú spať. Amen. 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 Ty, dneska dlho. Zajtra dáme kráču, chalani, hej, trocha budeme to preháňať s tými modlitbami. No, dobrú noc, Dobre, chlapci. Dobre, pospíte, zajtra nás čaká ťažký deň, ešte ovce treba, hej. No. Chlapi, vstávajte. Divné veci nastali, divné. Čo sa ti mária, či ťa straší, čo sa už len môže diať? Veď nie si zaječil srdca, veď si nahore vyrastol. Veď spí, bratku, to sa ti len sníva, veď si včera vypil až 2 súdky piva.
Chlapi, pozrite, aká žiara hore na nebi. Chlapi, to čo je? Čo to je? Ja toto som ešte nikdy nevidel. Som nikdy ešte nevidel, to asi horí. Chlapi, veď to horí. To horí. Ty, aká krásna žiarivá noc, ako by sa hrala Božia moc. Hviezdy na oblohe tancujú a anjeli v nebi sa radujú. Kubo! Stávaj! Kubo, stávaj, ty čo zase, ty kočová jedna? Stávaj, Michi. Tu som. Čo to aniel o tebe nejakú novú novinu neslýchanú hovorí? Aniel? Viete? Pastieri, prichádzam z neba k vám. V Betleme sa dnes vám narodil Mesiáš a Pán. Prinášam vám túto radostnú zvesť. Choďte do Betlema. No a neľakajte sa toľko už. A do Betlema pospiechajte. Čuli ste, pastieri? Čuli ste, pastieri? V Betleheme sa nám zjavila hviezda všetkých hviezd. Mali by sme ísť. Poďme aj my, bratia. Poďme. Poďme sa aj my pokloniť nášmu Mesiášovi. To poďme, ne? Dobre. Vstávajte, pastieri, berte sa hor. Aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý. Na nebi vysokom takej žiari. Jezu Kriste, čo tak tvrdo ležíš? Čo si chlpatý kožušek pod bok nepoložíš? Ja už jednou nohou už v hrobe, ale aj tak teším sa stále v tej mojej starobe. A že si prišiel, Ježiško milý, príjmu moje sklasnuté sily. Ja, Fedorík, bystrý pacholík, obetujem ti toto jablčko, aké je tvoje milé srdiečko. Vezmi a hryz. Ježiško, ja ti obetujem oštiepok pol kila, aby ťa vychovala matka milá. Vezmi si a hryskaj. Subjektívny. Ježiško môj milý, a ja starý, čo ti môžem dať, keď už smiem len na hrob čakať? Ale dosť, že som sa ťa dožil, Jezu Kriste. Dávam ti ja do daru srdce čisté. Vinčujeme vám krásne sviatky, nech vás obchádzajú všetky hádky. A na nový rok nech Pán Boh žehná každý váš krok. Pochváľuš Kristus. Na veky amen.